Ahojte všetci, tak ja som Ježokovár z Exponej. Založil som Exponej a dnes tam pôsobím ako Head of Product. Ja sa mám background v umelej inteligencii, vyštudoval som to a odkedy som skončil školu, pracujem na tom, aby som umelú inteligenciu mohol prakticky robiť a prakticky nasadiť do biznisu. Verím tomu, že na to, aby sme mohli umelú inteligenciu posunúť ďalej a mohli sa tomu venovať full time a plnou silou všetko, čo vieme, tak ju potrebujeme urobiť praktickú, takú, ktorá nám prináša hodnotu, takú, ktorá nás uživí a ktorá nám vytvorí priestor, aby sme sa tomu mohli venovať. Tak sme založili Exponeu a Exponea ako firma, tí, ktorí ju poznáte, viete, že je to firma založená na dátach. Dáta sú živná pôda pre umelú inteligenciu a práve teraz, práve v týchto dňoch máme perfektné prostredie, kde máme možnosť skúmať praktické aplikácie umelej inteligencie všetkými možnými spôsobmi, o ktorých poznáme, teda ktoré poznáme a máme možnosť objavať nové veci, tlačiť boundary z toho, čo umelá inteligencia dokáže pre biznis urobiť. A táto prednáška má byť o tom, že ako môže praktická umelá inteligencia pomôcť biznisu, aby rástol rýchlejšie. Tak preskočím definíciu umelej inteligencie, alebo tak narýchlo poviem, že umelá inteligencia nech je schopnosť človekom umelo vytvoreného systému a porozumieť javom okolo seba, vnímať a prijímať rozhodnutia, vrátane schopnosti predvídať dôsledky týchto rozhodnutí. Čiže keby som to povedal inak, tak umelá inteligencia, s ktorou sa stretávam, by mala sa správať, alebo jej správanie malo byť podobné človeku. A začneme biznisovo. Čo môže biznis urobiť, aby rástol? Čo úspešné firmy, ktoré poznáte, čo majú spoločné, prečo rastú rýchlejšie ako nejaké iné? Alebo čo, keď si založíte svoju vlastnú firmu, musíte spraviť, aby firma mala naštartovaná na rýchly rast? A zažívam to teda v našom startupe alebo v našej Exponei na vlastnej koži. A možno, keď sú tu nejaké naši zákazníci, partneri a tak ďalej, tak budú súhlasiť s troma bodmi. Zamestnať expertov. Naplno využiť teda vo vašej firme alebo na naplnenie vašich cieľov. Experti samotní nestačia, potrebujete im dať aj dobré úlohy. Hej. Relevantné k tomu, čo oni vedia, a úlohy, ktoré keď sa naplnia, tak vedú k rastu. A samozrejme, to všetko závisí na kvalite tých expertov, na market conditions a mnohých ďalších veciach, ale potrebujete sledovať progres. Chcete vedieť, či sa hýbete správnym smerom. Mám správnych ľudí, majú správne úlohy, majú dostatok zdrojov, nič im nebráni. Ako sa nám darí? Potrebujeme to nejakým spôsobom sledovať. A teraz vám skúsim načrtnúť konverzáciu, aká môže existovať. Hovorím, že Exponea je marketingový cloud. Takže veľmi často sú naši klienti, či už executives, alebo že CEO-via nejakých firiem, alebo šéfovia marketingu napríklad. A predstavte sa takú fiktívnu konverzáciu, alebo možno nie fiktívnu, možno veľmi reálnu, medzi CEO-om a šéfom marketingu. A ten CEO mu hovorí, že mali by sme rásť rýchlejšie. A ten sa vráti naspäť a hovorí, no dobre, ale tak na to, aby sme rástli, potrebujeme nejaký kapitál, potrebujeme investíciu. OK, tak CEO pozrie do peňaženky a povie, tak toľko máme, toľko si môžeme dovoliť. No a teraz je úloha toho CMO, šéfa marketingu, ponúknuť možnosti. OK, tak mohli by sme urobiť, že dostupné alternatívy, dostupné veci, ktoré môžeme spraviť, sú také, také a také. Môžeme investovať do získavania nových zákazníkov. Môžeme zvýšiť nejakým spôsobom hodnotu tých existujúcich. Môžeme rozšíriť ponuku. Možno môžeme nahajrovať nejakých dizajnerov, alebo marketérov, alebo PR človeka, alebo zaplatiť si nejakú kampaň v televízii, alebo kopec možností, ktoré existujú. A ten CEO by sa mal rozhodnúť. Alebo ten manažment by sa mal rozhodnúť. A oni tiež nevedia. Expert dá nejaké možnosti, a rozhodnite sa. Tak dobre, tak CEO dôveruje svojim ľuďom
a povie, nech sa ti páči, tu máš budget, beriem tvoje možnosti, prosím ťa, naplň mi tento cieľ a vyber si, ktorú možnosť použiješ a nakoľko. A takéto konverzácie existujú na rôznych úrovniach. Niekedy sa rozprávame o stratégii firmy, niekedy sa rozprávame o najbližšej marketingovej kampani, niekedy sa rozprávame o nejakom veľmi špecifickom probléme. A predstavte si, mohli by sme sa takto rozprávať s umelou inteligenciou? Keby to bolo možné, chceli by sme sa, tak ako sa rozprávame s nejakým veľkým expertom, s nejakým guru, ktorý sa vyzná v nejakej oblasti, poskytuje nám alternatívy, rady, alebo proste má v sebe strašne veľa skúseností a knowledge, využili by ste ten quality time, ten čas s ním, na to, aby ste sa s ním rozprávali? Ja vám poviem za seba, keď som nad tým rozmýšľal, tak ja by som sa o umelej inteligencii chcel dozvedieť všetko. Teraz, keď mám človeka, ktorý vie viac ako ja, tak je pre mňa fantastické, keď sa s ním môžem rozprávať. Problém je, že takých ľudí je málo, oni sú vlastne nedostupní a máme málo priestoru na to, aby sme sa s nimi bavili. Do firmy si snažíme samozrejme zamestnať tých najlepších, ale stále možno, že máme skvelého CMO a nemáme nejakých ľudí na nejakých iných pozíciách. A viem si predstaviť, že, teda predstavte si svoje hobby, hej, niekto má rád tenis. Rozprávali by ste sa s nejakým slávnym tenisovým trénerom, ktorom viete, že má kopec skúseností. Hej, a keď sa už s ním nemôžete rozprávať priamo, nebolo by skvelé rozprávať sa s umelou inteligenciou, ktorá je stále dostupná a vyzná sa. Má v sebe roky skúseností a vie poradiť. Pred nejakým časom za nami došli Mišo Pastier a bol úplne nadšený z Amazon Alexy. Amazon Alexa, tá malá čierna krabica, ktorá sa s vami začne rozprávať. A poviete, Alexa, povedz mi vtip, a ona povie vtip. Nie je veľmi vtipný, ale pohoda. Viete, k takým veciam je človek skeptický, hej, že Siri si so mnou nerozumie, myslel som, že bude najlepšia priateľka, ale tak nerozumieme si veľmi. Bude to lepšie s Alexou. A taký skeptizmus, je to vôbec umelá inteligencia, veď to je iba nejaký systém, čo odpovedá na nejaké naučené veci. Ale rozmýšľali sme nad tým ďalej. Tá Alexa má skilly. Mohli by sme naučiť Alexu nejaký skill, ktorý bol zaujímavý. Mohli by sme ho naučiť napríklad, že čo by bolo zaujímavé, naučiť ďalšie vtipy, to je nuda. Ale zobral som Miša Pastiera, uznávaného marketéra, a Mišo, ty púšťaš perly. Naučme tu Alexu zo pár tvojich periel. To bude vyzerať inteligentne. OK, Mišo pustil perly a teraz sa rozprávate s tou Alexou a v podstate on je proxy pre Miša a vyzerá to dobrý pocit, OK. Nič extra, fajn, Mišo je zaujímavý človek, Alexa je zaujímavejšia. O niečo. A teraz sme ho napojili na backend exponej. Ja vám to ukážem na nejakom sláde na konci. Ale tá Alexa, napojená na vaše firemné dáta, zrazu vie čítať metriky. Povie, revenue za minulý týždeň bolo také a také. OK, tak ako viem si to pozrieť v reporte, nie je to nič extra, ale aha, a čo ešte vieš? No, viem ti napríklad prečítať dashboard. Aha, OK, tak keď pripravím správny dashboard a začnem sa rozprávať s tou Alexou, tak mi rozpráva o mojej firme. Rozpráva mi, reportuje mi historické dáta. Wow, OK, fajn. Načo je to dobré, hej, že klikať viem rýchlejšie. A teraz si poviem, ja som z Košíc a veľmi často som cestoval Košice, Bratislava. A v aute musíte, hej, neviete klikať, neviete používať telefón, ale viete počúvať. A teraz, mohol by som cestovať 4 hodiny v aute, 4 hodiny času a mohol by som počúvať umelú inteligenciu, ako mi rozpráva, ako sa darí našej firme? Fíha, OK, to už dáva nejaký zmysel. Porozprávala by mi čísla, fajn. Vedela by mi odporučiť, čo mám robiť? Možno by sme vedeli robiť tak inteligentne, aby mi vedela dať nejaké návrhy. No dobre, ale ešte stále, hej, že keď tu na tom fiktívnom rozhovore ten CMO dal nejaké návrhy, že mohli by sme urobiť nejakú marketingovú kampaň, tak ešte niekto to musí vykonať. Hej, že iba sa rozprávať s umelou inteligenciou, ktorá nevie konať, nie je zodpovedná za rady, ktoré mi dáva, to je ešte nuda. Hej. Každý je expert, hej, ale keď to si to nezažije na vlastnej koži a nemá zodpovednosť, tak proste to ešte nefunguje. Tak, ale my sme marketingový cloud, my všetky tie akcie, my vieme vygenerovať marketingovú kampaň, keď na to príde. Máme produktový katalóg, máme zoznam zákazníkov. Fajn, tak my by sme vlastne vedeli, pokiaľ niečo poradíme,
tak by som to vedel aj spraviť. OK, fíha. Tak toto už naberá obrátky. Čiže je možné, teraz v roku 2017 a teraz, vytvoriť umelú inteligenciu, ktorú budete ovládať cez telefón, zavolám si svojej asistentke alebo svojmu virtuálnemu šéfu, šéfovi marketingu, že tak šéfe, povedz, čo by sa mohli robiť, daj mi nejaké alternatívy a pusť sa do toho. Príjem ťa skontrolovať. Brali by ste to, keby to bolo dnes dostupné na trhu? Chceli by ste to skúsiť, ako to funguje? Ja osobne veľmi. A vidím, že na trhu sa to deje, že top vendory, Salesforce Einstein, IBM Watson, neviem, ďalší proste naši konkurenti na marketingovom poli, na tom robia. A pracujú na tom, aby takýto business assistant existoval. My na tom chceme pracovať tiež, my nechceme, aby nám ušiel vlak, akože vidíme ten obrovský potenciál toho, čo sa dá spraviť, a tak na tým rozmýšľame ďalej, hej, že OK, že tu sú napríklad výhody a nevýhody umelej inteligencie oproti človeku. To, že je vždy dostupná, to je úplne super. Hej, niekedy hej, zavolám svojmu CMO, ty, nemám čas. Hej, alebo toho človeka ešte nemám vo firme. Umelej inteligencii som ho zavolať hocikedy. Ona je pracovitá, to je taká krásna vec. Čiže keď treba robiť nejaký strašný veľký detail, hej, má milión zákazníkov a pre každého jedného mi daj nejakú ako ideálnu ponuku, tak CMO povie, že sa ošalel, tak akože nie. Hej, to na, to nie, na to by sme mali mať nejakých brigádnikov. Ale nie, priveľa brigádnikov. Hej, a umelá inteligencia to spraví. Je to nejaký automatizovaný task, ktorý dokáže spraviť úplne fantasticky. Dokonalá pamäť, keď si trackujete dáta o biznise, ja osobne máme reporty, tam sú iba agregované dáta a pamätám si z nich tak 4 čísla. Hej, tá umelá inteligencia, alebo teda hej, nejaký systém, databáza si pamätá úplne všetko. A keby som trošku mal skritizovať, tak by som povedal, že umelá inteligencia nikdy nebude, alebo no, nikdy nebude silné slovo, tvorivá. Človek je tvorivý. Niekedy urobí vec, ktorou nikdy nikto predtým nerobil a dopadne skvelo a vaša firma porastie rýchlejšie ako všetky ostatné. Umelá inteligencia, aby bola tvorivá, to asi nechcete vidieť. Alebo teda ona vymýšľa také veci, ktoré by sa nám bežným ľuďom nemuseli páčiť, povedzme. Ale možno, keď dáme nejaké ohraničenia, keď nejakým spôsobom tú jej tvorivosť ohraničíme na to, čo sa ľuďom páči, tak napríklad by sme mohli naučiť robiť experimenty. A pri tých experimentoch sa učiť, čo funguje a čo nefunguje. Eliminovať slepé vetvy a boostovať tie, ktoré fungujú. No. Máme nejaké výhody aj expertov aj umelej inteligencie. A predstavme si, že chceme teraz vytvoriť umelo inteligentný systém. Niečo, čo... Ako by sme dnes s technológiami, ktoré máme dnes dostupné, sa mohli priblížiť tomu virtuálnemu expertovi? Čo by sme mohli spraviť? A tu by som highlightol, lebo mne to veľmi chýba pre všetkých ľudí, ktorých hajrujeme alebo ktorých stretávame, že oni sú veľmi často úzko špecializovaní na jednu oblasť. Že napríklad príde človek, ktorý chce robiť umelú inteligenciu a rozumie neurónovým sieťam. Hej, a vie aj rekurentné, aj neviem, nejaké iné, a deep learning a tak. A to je všetko, čo vie. O ničom inom nerozpráva. A teraz, ja som to študoval v Košiciach, ale verím tomu, že na matfize, na fitke a neviem, kde všade je to podobné. Tá umelá inteligencia má v sebe toho oveľa viac, ako iba neurónové siete, ktoré, ako nástroje, s ktorými dokáže pracovať. A možno tá úplne najzákladnejšia vec sú expertné systémy. Technológia zo 60. rokov, hrozne jednoduchá myšlienka. Keď mám živého experta, tak sa ho spýtam. Čiže ja som noob, ja vlastne neviem, ako má fungovať marketing, ale mám nejakého experta, ktorý to robí. Vyťahnem z neho informácie, dám to do programu a ten program sa v tých oblastiach, ktoré mám pokryté, bude správať rozumne. Hej? Dáva zmysel a možno sa to na mnoho vecí hodí. Učenie odmenov a trestom. A po anglicky väčšinou sa používa, že reinforcement learning. Čiže môžem mať problém, že nemám experta, ktorého by som sa spýtal a nemám ešte žiadne dáta. Ako by som sa vôbec rozhodoval v takom prostredí? Ani znalosti, ani dáta. A ten reinforcement learning, alebo keby sme začali len tým, že
obyčajný AB testing. Mám dve možnosti, vyskúšam jednu, vyskúšam druhú, tá, ktorá funguje lepšie, tu budem používať, tú druhú zahodím. Jednoduchá vec. Hej? Multi-arm bandit algoritmy sú presne o tom. Skúšam všetky možnosti, mám tam takú tú exploration fázu, fázu skúmania, na ktorej sa učím, čo funguje, čo nefunguje, a potom príde exploitation, budem sa správať tým optimálnym spôsobom. 90% času si vyberiem optimálnu cestu. 10% skúsim tie neoptimálne, keby náhodou sa niečo zmenilo. A strojové učenie, machine learning, aj anglicky, tak tu patria technické algoritmy, akože klasifikácie, rôzne neurónové siete, rozhodovacie stromy, regresie, a teda klasifikácia a predikcia, zhlukovanie, odporúčiace systémy, možno nejaký forecasting by sme tu mohli dať. Všetky tieto veci sú užitočné, ale sú veľmi narrow, sú vlastne jednoúčelové. Robíte klasifikáciu na jeden konkrétny účel. Povedzme, že ten expert, keď rozmýšľa, to nestačí. Keby som sa mal rozhodnúť, že ktorý produkt niekomu z vás ponúknem, tak by som chcel vedieť vašu pravdepodobnosť, nie že si kúpite jeden produkt, ale všetky produkty, ktoré mám v databáze. Čiže by som potreboval strašne veľa klasifikátorov na to, aby som s vami mohol vôbec takto fungovať. A teraz si predstavte, že by som predával produkt, ktorý je nový na sklade, ktorý som nikdy, nemám žiadne dáta o jeho predaji za minulosť. V tú chvíľu ten machine learning nefunguje, nemá sa na čom učiť. Nie je kreatívny, hej? Bude iba donekonečna opakovať to, čo bolo v minulosti. A niekto hovorí, že najlepší spôsob, ako predikovať budúcnosť, je vytvoriť svoju vlastnú. Takže má to svoje výhody a nevýhody, to strojové učenie. A teraz ešte niečo ako optimalizačné algoritmy. Ja som necelkom chápal, prečo nás to učia na vysokej škole. Také niečo ako lineárne programovanie alebo celočíselné programovanie a riešenie úloh s ohraničeniami. Fíha, že je to vôbec umelá inteligencia, patrí to tu. Ale keď ten marketér dostane úlohu, že tu máš budget 50 tisíc, maximalizuj mi rast, zváž všetky možnosti, ktoré tam máš a nájdi optimálne riešenie, nájde, koľko budžetu máš investovať do hiringu, koľko do kampaní, koľko do dizajnu, tak také niečo ako lineárne programovanie sa mu perfektne hodí. Zopár rovníc si napíšem, nájdem mu to optimálne riešenie. Teraz, ktorý algoritmus kedy použiť? Je ich kopec a to rozhodovanie môže byť veľmi nejasné. Hej? Hlavne pre ľudí, ktorí nemajú veľa skúseností. Ja by som to možno povedal, že aký je rozdiel medzi skúseným nejakým AI špecialistom alebo skúseným konzultantom, skúseným CMO a nováčikom? Viete to? Neviem, asi ste rôzni, skúsení, neskúsení. Aký je hlavný rozdiel medzi nováčikmi a expertmi? Aha. Hovorí, že skúsenosti. Ja by som to povedal tak, že nováčikovia robia chyby. Veľa chyb, hej? A skúsení ľudia tie chyby už urobili v minulosti a poučili sa z nich. Proste to niečo trvá. Hej? Niektoré chyby si potrebujem urobiť fail fast, poučiť sa z toho a na budúce sa im vyvarovať. Takže keby som vo všeobecnosti mal odpovedať na to, že ktorý algoritmus kedy použiť, tak v zásade závisí od cieľa toho, čo chcem dosiahnuť. Závisí od toho, aké mám dáta k dispozícii a závisí od toho, na akej úrovni riešim tú danú úlohu. Dostupnosť dát. Čiže môžem nemať žiadne dáta. Mám novú firmu, púšťam nový produkt na novom trhu a nemám žiadne dáta. A chcem, aby moja umelá inteligencia sa správala rozumne. Alebo ja ako človek sa chcem správať rozumne. Čo mám robiť? Aké algoritmy sa mi teraz hodia? Povedzme, že už existujú nejaké dáta. Povedzme, že je to zabehnutá firma, už existuje 2 roky, už má nejakú históriu. Môžu mi tieto dáta pomôcť, aby moje rozhodovanie bolo inteligentnejšie, informovanejšie, aby som robil menej chýb, aby som bol presnejší? Hej. A mám tu ešte tretiu vec, že knowledge available. Hovoril som o tých expertných systémoch napríklad. A to, že čo je knowledge, hej, to je taká veľká vec, ale expertné systémy potrebujú nejaké pravidlá, niečo vyťahnuť od experta. Čiže môžem sa pýtať, mám experta, ktorý vie, ako sa zachovať k dispozícii? Pokiaľ ho mám, dokážem sa zachovať inteligentnejšie a lepšie? Viem ten knowledge nejakým spôsobom použiť?
A teraz ešte tá úroveň riešenia úlohy. Predstavte si, že, alebo takto, normálne ste šéfom firmy a bežná úloha, alebo bežná úroveň, ktorú riešite, je úroveň celej firmy. Tá firma je jedna a máte nejaké KPIs, nejaké metriky, ktoré sa snažíte optimalizovať. Napríklad počet nových zákazníkov za minulý mesiac. Alebo celkové revenue. Alebo rýchlosť rastu. Spend na marketing a tak ďalej. Čiže máte veci, ktoré sú na úrovni akože top level. Agregované dáta a tak ďalej. A teraz môžete mať veľa tých algoritmov funguje na nižších leveloch. Že to, že vy riešite problém na nižšom leveli, vám zlepší top level výsledky. Čiže keď ideme na úroveň zákazníka a možno máme tam milión zákazníkov a tí zákazníci majú rôznu náchylnosť kúpiť si produkt. A keby som dokázal pre každého jedného zákazníka individuálne odporúčiť správny produkt, tak by som mohol zvýšiť predaj celej firmy. Hej? Čiže je to niečo iné, ako keby som, že pridám nový model do ponuky, to je akcia na úrovni celej firmy. Vyberiem pre každého jedného človeka odporúčaný produkt, nejaký iný personalizovaný, to je akcia na úrovni konkrétneho človeka. A ešte by som mohli ísť nižšie, na úroveň nejaké aktivity, napríklad, že schváľovanie transakcií alebo nákupný proces. Jeden zákazník môže mať veľa nákupných procesov, veľakrát nakupuje, niekedy to dokončí, niekedy to nedotiahne. Ale potrebujem toto zvážiť, aby som sa mohol rozhodnúť, ktorý algoritmus použiť. Snažil som sa urobiť takú prehľadnú tabuľku, takú high level, neberte ma moc za slovo, lebo to nebude úplne perfektné, ale že kde tak bežne sa ktorý algoritmus hodí, alebo ktorý prístup. Keď som zobral tie expertné systémy, reinforcement learning, strojové učenie a optimalizáciu, a zobral som tie také 4 kombinácie, že nemám ani knowledge, ani data, čo môžem použiť, mám, čo je druhé, nemám dáta, ale už mám nejaký knowledge, už viem, ako sa to asi robí, už som si niekde prečítal, že aký je general approach, ale ešte nemám žiadne dáta, neviem, či to funguje alebo nie. Potom je tá situácia, že mám dáta, ale akože mám prvé dáta, niečo som vyskúšal, mám prvé dáta, ešte z toho nie som múdry, ale čo sa s tým dá spraviť? A potom tá geniálna kombinácia, keď už viem, ako na to a mám veľa dát. Hej. Zdravé firmy sú v tejto situácii. No a rôzne tie prístupy sa hodia na rôzne veci. Sú situácie, kde sa nedá používať nič. Machine learning, tam, kde nemám dáta, fungovať proste nebude. Ale optimalizácie vám budú fungovať na úrovni celej firmy, ten top level approach, ale optimalizovať na úrovni konkrétneho človeka je už oveľa ťažšia úloha. A dá sa iba vtedy, keď máte veľmi veľa dát. Dobre, to je tak high level. A môžem prísť na nejaké príklady. Vyťahnem vám veci, na ktorých práve teraz robíme v Exponei. To bolo pre mňa veľmi praktické zobrať nejaké bežiace projekty od tých ľudí, ktorí na tom práve teraz pracujú a ukázať, ako na to. Mám tu úlohu s lineárnym programovaním, ktorú sme sa rozhodli použiť na optimalizáciu spendu na Facebooku. Čiže jeden zo spôsobov, ako si zvýšiť rast, je mať efektívnejšie kampane na získavanie klientov. Efektívnejšia kampaň môže znamenať, že za rovnaký budžet získa viac zákazníkov. Alebo lacnejšie nakupovanie nových zákazníkov. Hej. Nakupovanie zákazníkov, neviem, či to poznáte, tí, čo robíte v e-commerce, máte web stránku a je krásna, je skvelá, ale nikto tam nepríde. Tak si zaplatíte nejakú reklamu na Facebooku, bude vás niečo stáť a budete dúfať, že zákazníci prídu a nielen prídu, ale aj nakúpia. A podľa toho, na ktorých ľudí, na aké cieľové skupiny cieľite tie kampane, podľa toho, čo tie kampane vlastne promujú a podľa toho, čo vlastne predávate a koľko míňate za tú kampaň, tak máte rôzne výsledky. Je nejaká návratnosť kampaní je rôzna. A povedzme, že máme zoznam kampaní, dokážeme zistiť, na ktorú, máme nejaký budget, hej? Povedzme, že mesačne míňame 100 000 eur alebo na marketingové kampane. Máme 50 rôznych kampaní. Ktorá kampaň by si zaslúžila koľko peňazí? No a teraz to lineárne programovanie dokáže urobiť sústavu rovníc, ktoré keď vyriešite, tak to nejak nahádžete do, používame pulp, hej, pulp je knižnica v Pythone a nejaký taký hrozne jednoduchý kód, do ktorého len napíšete tie rovnice. Ako tie rovnice, tie, ktoré máme tu, sú, povedzme, že veľmi simple.
Takže skutočné rovnice, ako to funguje pri nákupe zákazníkov na Facebooku, môžu byť oveľa, oveľa zložitejšie, lebo to know-how postupne získavate, že čo vlastne funguje a čo nie. Ale napíšete zo pár rovníc a aj relatívne ľahká vec, ako dostanete výsledok. Povieme, že pre danú kampaň, pre daný ad set by mal byť budget taký a taký. Toto je pri daných ohraničeniach, toto je pri danej situácii to najlepšie, čo môžeme spraviť. Zajtra sa situácia môže zmeniť. Budem mať nové kampane, o kampaniach sa dozvieme viac dát, zistíme, aké majú konverzné miery, aké majú revenue a tak ďalej a zajtra to poďme prehodnotiť znovu. Je za tým šialná pracovitosť, lebo ako urobíte software a ten bude optimalizovať 1000 kampaní naraz. Bežne vo firmách sedia ľudia a tí ľudia ako starajú sa o svoje kampane, ale vidíme silu umelej inteligencie. Hej? Dokáže to robiť automatizovane a dokáže to robiť vo veľkej škále. Expertné systémy. Rovno keď sme urobili to lineárne programovanie, tak sa stala jedna zaujímavá vec. Všetky peniaze nám umelá inteligencia prisúdila jednej kampani. Tej, ktorá mala najväčšiu profitabilitu, tam, ktorá mala najväčšiu konverziu. A matematicky je to naozaj najlepšie riešenie. A expertné systémy, ako nástroj, kde dáte nejakú bázu znalostí, ktorú vyťahnete od experta, a oni potom budú odvodzovať medzi tými znalosťami na základe dát, ktoré im poskytnete, a dajú vám expertné rozhodnutie. Keď sa pomýlia, môžete zmeniť pravidlo a bude to fungovať lepšie. A veľká úloha je správne naplniť tú bázu znalostí alebo vôbec s tým pracovať. A expertné systémy sa učia na vysokých školách, skoro v každom odbore, hej, že Prolog alebo Answer Set Programming alebo Datalog sú jazyky, ktoré sa učia, strašne málo ľudí to robí. A máme človeka, ktorý proste zobral Pyke, čiže nejaké expertné systémy v Pythone a začal písať bázy znalostí. Teda knowledge bases, hej. Vytiahol to od ľudí, ktorí pracujú v marketingu, ktorí pracujú s tými marketingovými kampaňami a pýtal sa ich otázky. Ako je to možné, že všetky peniaze nedáte na najlepšiu kampaň? Hej, čo je za tým? Čo sú ďalšie obmedzenia, ktoré vchádzajú do hry? A ako, nejdem to ani prechádzať, to by bolo na dlho, ale tie ohraničenia tam dáte do expertného systému a on vám proste prerozdelí ten budget ešte raz. A budete vedieť, že už to nie je iba že nejaká matematická najlepšia vec, ale že sa správate rozumne. V súlade s tým, čo robia tí najlepší experti. Ospravedlňujem sa, musím vstúpiť do tohto, lebo nám už vlastne vypršal čas, tak... Ja som si stopoval na 30 minút, teraz je to 30. 27 a 3 štvrte, ale okej, okay, lebo sa nám nazbieralo viacero otázok, tak len vlastne kvôli tomu som chcel upozorniť. Dobre, ja urobím iba 3 ďalšie slajdy a zodpoviem všetky otázky. Máme tu multi-arm bandit a my sme ho nedávno pridali do Exponej na to, aby ste testovali dve varianty nejakých mailov. Normálne robíte AB testing, že dáte jednej variante 50%, druhej variante 50%, za 2 týždne sa pozriete na výsledky a vyhodnotíte si to. Ten multi-arm bandit to robí sám za vás. Hej, na začiatku príde, skúša náhodne, nepotrebuje žiadne dáta, žiadne expertné znalosti, skúša náhodne, naučí sa a potom si vyberá tú ideálnu variantu sám. Keď sme to implementovali, našli sme o tom kopec literatúry, hotový kód, ktorý stačil dostať dovnútra. A poslednú vec, ktorú som tu mal, bol machine learning. My používame Apache Spark, pretože je distribuovaný, pretože hej, má data frames, má rozvojacie stromy, random forest a tak ďalej. Stop. A máme v tom napísanú veľkú časť kódu pre predikcie. Keď chceme vedieť pravdepodobnosť, že nejaký zákazník niečo spraví, tak na to použijeme Spark. Výsledky potom dáme do nejakého lineárneho programovania, ktoré nájde optimálnu stratégiu, ktorá môže fungovať. A je to naša cesta, ako sa dostať k tomu, aby sme spravili inteligentného CMO. Poďme na tie otázky. Ako môžem čítať otázky? Koľko percent kódu umelej inteligencie alebo nejakého kódu, ktorý nepriamo handluje umelú inteligenciu,
alebo teda tá umelá inteligencia ho handluje, tak koľko je v Pythone? Mm-hmm. Takže píšeme v Sparku a Spark je napísaný v Scale, ale my to bez tak píšeme v Pythone, takže všetok kód, ktorý sme vygenerovali my, možno s nejakými výnimkami, ktoré sú napísané priamo v Scale, sú napísané v Pythone. Všetky tie veci, ktoré vám ukazujem, sú proste Python. Oni veľmi často tie knižnice volajú C-čko, alebo volajú niečo detailnejšie, ale my v podstate nič iné okrem Pythonu, Matúš možno má oprav, nič iné nepoužívame. Čiže všetko je v Pythone. Python pre data science komunitu je úplne super, ale dal by sa aj kritizovať niektoré tie veci, ten Spark je strašný, hej, proste, má to aj svoje tenisté stránky. Ale neviem, či existuje niečo lepšie. A ďalšia otázka je, že na nejakej tvojej prednáške odnelo, že si hejter neurón, vraj je to citát, hejter neurónových sietí a nezdôvodnil si to, že tak prečo teda? A tak k tomu je osobná story, že ja som celú vysokú školu sa chcel stať expertom na neurónové siete a považal som to za riešenie na každý problém. A akože všetky tieto veci, ktoré vám teraz prezentujem, som proste nejak obišiel, alebo proste sa im veľmi nevenoval, že to je nuda, že bez tak neurónové siete všetko riešia. A v 5. ročníku na konci mi povedali, že tak nie je, že neurónová sieť je iba klasifikátor a rieši nejaké úzke problémy a že keď chcem riešiť akože veľké problémy, tak sa musím naučiť aj tie ostatné veci. Takže neurónové siete sú úplne akože validná vec, dajú sa použiť, hlavne keď máte skvelé dáta, ale dáta sú vždy problém. A neurónové siete ten problém schovajú. Takže kým neurónové siete neviete veľmi dobre používať, radšej ostanete pri nejakých iných metodách. Ale až prídete do stavu, že viete perfektne, čo robíte, neurónová sieť môže dávať perfektný zmysel. A ďalšia otázka bola reakciou na tú tvorivú umelú inteligenciu, takže či by sa tvorivosť nedala simulovať náhodnými mutáciami v rozhodovaní umelej inteligencie? A keby som na každú jednu tú náhodnú mutáciu mal dať 1 euro, aby som ju vyskúšal, a tých mutácií bolo niekoľko miliárd, tak by som veľmi rýchlo vyschol out of budget. Takže to je tá malá nevýhoda, keď robíte praktické veci, keď navrhnem nejakú marketingovú kampaň, aby som vyskúšal, tak mám limitovaný počet zákazníkov, na ktorých to môžem vyskúšať a každý jeden pokus ma niečo stojí. Takže nemôžem prehľadávať celý svet, každú jednu kombináciu, potrebujem byť čím skôr, čím lepšie usmernený. Hej, takže keď máte ohraničenia reálneho sveta, tak niečo ako genetický algoritmus nefunguje optimálne. Potom hľadáte práve cez to lineárne programovanie alebo cez kombináciu tých prístupov nejaký praktickejší, menej náročný prístup. Ďalšia otázka je, že aký toolkit zručnosti by mal mať programátor, ak by sa chcel zamestnať v vašej firme, v Exponei? Ja si dnes veľmi vážim ľudí, ktorí vedia písať čistý, krásny, dokumentovaný, ale teda čistý Python kód a zároveň na data science pozície majú veľmi široký prehľad o algoritmoch, že ktorí vedia, ktorých nezaskočím otázkou, že ako urobiť feature selection pre neurónovú sieť, alebo aký je rozdiel medzi, ja neviem, lineárnou logistickou regresiou. Keď im dám za úlohu napísať nejaké lineárne programovanie alebo proste vyriešiť nejakú sústavu rovníc, tak sa nezľaknú. Povedia, naštudujú si to a pustia sa do toho. Ale schopnosť písať čistý kód, my robíme produkčný software. Takže nedeľa mi bolo to vyriešiť nejakú jednu úlohu, naučiť nejakú jednu darnovú sieť. My chceme, aby všetci marketéri sveta mohli na jeden klik alebo na jeden voice command naučiť neurónovú sieť a tá neurónová sieť im bude radiť. A ten kód musí byť naozaj dobrý. A bude v Pythone pravdepodobne. Ďalšia otázka sa pýta na evolučné algoritmy. Zrejme, či ich používate. Že z obvious dôvodov, že máme limitované resursy, tak sa tomu vyhýbame vždy, kde sa tá evolučné algoritmy vo všeobecnosti je hrubá sila a existujú priamočiarejšie veci. Beriete do úvahy alebo analyzujete u zákazníka aj historické dáta? A teda čo pri novom zákazníkovi? Presne tak, čiže keď si zoberiete to, že najprv nemáte dáta, pustíte nejaký multi-arm bandit alebo nejaký AB test, ako keby zbierate náhodným, skúšate rôzne alternatívy. Za nejaký čas budete mať dosť dát na to, aby ste začali robiť historické analýzy, aby ste trénovali rozhodovacie stromy neurónové siete a robili machine learning na nazbieranými dátami. A teraz akože nie je, že jedno alebo druhé, ale robiť všetko. Čím viac mám dát, tým viac informované majú byť moje decisions. Ja som tento slide, ktorý mám teraz na obrazovke, chcel som vám ukázať ešte jednu dimenziu. My v Exponei nemáme iba dáta o jednom projekte alebo o jednej firme, my to máme stovky firiem. A to dáva úplne novú dimenziu tomu celému. Keď je vaša firma v nejakom stave, niekde je,
možno nejaká iná firma v minulosti v podobnom stave bola. Ona urobila nejaké veci, niektoré fungovali a niektoré nie. A na základe týchto informácií by sme vedeli poradiť celej firme, čo by mala byť, váš ďalší krok. Keby niekto mal odvahu pustiť sa do tohto problému, pristavte sa pri mne, prosím. Ešte je tu otázka, či si počul o DASK-u? DASK? Nie, nepoznám. A ďalej, či pracujete s TensorFlowom alebo hlbokým učením, deep learning? Nemáme na to zatiaľ konkrétnu aplikáciu. Skôr sa snažíme robiť modely, ktoré sú jednoduchšie. A takto, aby ste správne rozumeli, hlavná vec je pripraviť správne dáta. Keď už sú dáta v pohode a viem, že nerobím chybu, tak potom urobiť deep network je najmenej. Hej, teraz žiaden problém mať servery s GPUčkami a pustiť to. A čiže príde čas, keď sa to možno bude používať, zatiaľ je praktickejšie aj na veľkých dátach akože trénovať menej náročné algoritmy. Ako nie je tam veľká pridaná hodnota, akože margin na to, že použijete deep learning. Ten deep learning je perfektný na voice, teda na preklady medzi jazykmi, na rozoznávanie imidžov a tak ďalej, ale na to, čo robíme my v biznise, no, ako jedného dňa možno. Dobre, ešte skúsme v rýchlosti. Nebolo by výhodnejšie pre vašu firmu zamestnať experta na štatistiku ako programátora? No, my takých nemalo ľudí máme. Naši konzultanti sú experti na štatistiku, alebo teda takto, expert je relatívna vec, ale naši konzultanti majú veľmi často štatistický background. OK, a posledná otázka. Sú nefazy expertné bázy vytvoriteľné? Autor tej otázky, môžeme sa porozprávať napriamo, nie som si úplne istý, že by som odpovedal správne, alebo že dobre rozumiem otázke.